Misia rušňovodič. Fíha. By to možno niečo mohlo byť. Hej, ideme skúsiť? Tak poďme. Tak nie vlak. Misia rušňovodič sa ruší. Ideme na vlak či na našu? Na našu som označil. To si vezmem aj vrtulník. Vezmem kráľa. Sú tu, boli tu jeden letel. Som pribrzdený, fakt. Nejak nevyšlo pristávanie. Kde sa stala chyba. A nemám ani pláty, nič. Kde si šiel? Idem si pobrať vesti. Kto ťa dostrieľal, keď nemá život? Tak vrtuľník mi vybuchol pri ksichte. Mojimi schopnosťami. Čo? Vrtuľník mi zobral. To nemal život. Zobere ti, keď to vybuchne. Čuješ? Veď ťa počujem, veď vravím. Nepočul som, nič nerozprávaš. Ne? Vrtuľník mi zobral. Háda, kto tu letel, to je ďaleko. A tu je. Ono na míny pristal. Čo si si myslel? Čo si si myslel? You guy. Sorry, bratkus. Aha, tam je. Kde je? O, dívaj sa. To sa mu palo. No, to je zase taký špeciálny. Á. Pesky vešti dole. Niekto mu zobral vrtuľník. Ten ho vybaví. To sú dole vo vrtuľníku. No. O, idú, pozor. Kde je kto, odkiaľ? Hora. Oha, to je vrtuľník, ja som pozeral dole. Aha, dobre. Ja som myslel, že dolnom vrtuľníku. Oni sa zabili, tí polci. Kustom. Vo vrtuľníku bol dole niekto, aj sú tam dvaja. A ešte sú tam, pravda. Čo tam robia chlapci? Počkaj, postraší mi. Pach, dávnutý je. Aj môj. Aj druhý. Dobre. Kde ideš? Už ich ideš rezať? Poreš. A tu bol... To bol živý, došetrovali sa.
Oni mali oživovanie. Tak povedať, čo? Pozor, pristal mi tu. Ahoj. Uj, aký som bol slepý. Ako mám tu myšku zle nastavenú, kurník. Camperis. Yeah. My sme camperis, potkanis. Jebne, tej hre všetko bliká normálne. Nevie sa ona. No čo, už nikto? Idem zobrať kráľa. Máme tu takého? Máme. Hej. Nalákačka. Nalákať chlapov. Nalákať gazdov. Netáraj. Toto ide aj po zemi? Či iba po vode? Nie. Hej, to ty si prišiel. Hej. Už je tu takto. Ja som dole. A ja. Neviem, či je dávnutý. Kde je? Nadar ty hajzel. Moje míny ho dali dole. Hej. Pozor, tak ešte jednoty. To som ja. Musíš ma oživiť, takto ma strieľa. Na moste je, na moste. Hej, ale ako ma strieľa cez one? Skúsich, vypsaný. Mŕtvy. Posraný. Vydrž. Jeden cigánsky. Čurák. On je na moste. Hej, veď počkaj, ho prekvapím. Smrada. No, tam je. I kemper vykempovaný. Dostal jednu. A z každej strany. A už je preč. Už je preč. Poď niekiaľ strieľa. Z oného zozadu. Smrad jeden. Smradí. Piece of shit camping! Piece of shit camping! Dostal jednu. Haha. Pozor, ide. Hajzel. Oháka zdržia, Roman. Niekde pristal. Start. Pozor, tu je hore na streche, Jano. Oha. Piece of shit, man, you little bitch. Pozor, dron. Bye bye. Oha. Musel som sa udržať. Stav 2 sekundy mám mapu. Máte
hajzel. To je sratý, že by zdel. Aj tak ma dal. No to čo si už, to už nič. Aj míny padali vedľa neho, aj one. Nevadí, no. Dostaneme sa naspäť. Super, dali ste to, chlapci. Ste dobrí. Rušňovodiči. Ovocníčkovia. Á, dobre sme. Počkaj. Sú tam? Hej, idem na Ja som mosty. tu. Ty si tam? Ja som tu. Ale nie si na budove. Nie. Tam sú traja na budove. No však počkaj, aha. Ja si ho vidím jedného. Zaskočil jeden. Piče, mňa trafí, ty koko, ja som na balkóne a trafím a oni. Ide hore. Aj druhý. Eislip, nemecký. Jaj, Mária. A Anglan nejakým funadáva. Piče, shit, piece of shit. Hej, hej. No tu sme stále. No nič, ideme na tú vyššiu budovu. Považ, ja som na druhej strane mapy. Tak sa zabij, budeš pri mne. A už tam takto pristal sa mi vyňať tej budove. Hej. Pôjde. Na ty bastard. Ja som vedel, že pôjdeš. Boha, ty kose, jak odkiaľ ma trafi? Ty ho v lufte. Chlapci, zo spodu ide trefať, no ukáž mi to. To ani neukáže. Ešte ma lovia. Trmhlav som padal a... Zastiko. Oha! Ty kokos, som sa doplašil. Normálne som sa zlákol. Čoho? Zabne. Boha, však tu je. No však hej. Tak nepovieš mi, že tam je. Však kto ma zabil, Duch Svätý? Ja neviem, však asi by ťa nezabil, čiže asi bol dávnutý. No však hej, ale stal pri mne. Oddychoval. Chcel mi asi ten nejaký ťah, len som sa otočil chrbtom.